a teda prvú investíciu z druhého piliera do slovenského projektu, konkrétne do štátom podporovaného nájomného bývania. Táto investícia je vo výške 60 miliónov eur a pomôže k výstavbe nových nájomných bytov. Áno, priatelia, počujete veľmi dobre. Štát siahne ľuďom na úspory v druhom pilieri. Totižto štát dotlačil správcovské spoločnosti, aby vybrali peniaze z našich akciových fondov a dali ich politikom, aby z toho postavili nájomné byty. A poďme teraz na čísla. Za posledných 5 rokov nám akciové fondy v druhom pilieri zarobili takmer 15% per annum, čiže ročne, a štát to teraz chce investovať do nájomných bytov na Slovensku. Nehnuteľnosti z dlhodobého hľadiska sú fajn investícia, ale treba dať veľký pozor, pretože z dlhodobého hľadiska nezarobia toľko ako akciové fondy. Takže opäť len zopakujem to, čo opakujem stále, a to, že štát s našimi peniazmi nevie hospodáriť efektívne. Dôchodok z prvého piliera takmer nebude, respektíve bude veľmi nízky, takže jediná istota pre nás, ľudí na Slovensku, je, aby sme zobrali zodpovednosť do vlastných rúk a pripravovali sa na ten dôchodok sami. Pretože ako môžeme vidieť, tak ani druhý pilier nie je istota, ako si mnoho ľudí myslí. A pokiaľ ťa zaujíma, ako sa správne pripraviť na svoj dôchodok, tak mi kľudne napíš a rád ti s tým pomôžem.